Ja niekedy mám pocit, že to, čo sa vlastne deje v dnešnej dobe, tá snaha zbaviť sa kresťanstva. Že tí ľudia, čo to robia, čo stoja za tým, oni veľmi dobre vedia, čo chcú. A že chcú vlastne návrat k akejsi tejto kvázi azteckej ríši, alebo civilizácii, alebo ako to nazvať. A že to nie je len tak, zbaviť sa kresťanstva a nič nebude. Nie. Títo pohanskí bohovia presne, ako to sa občas píše aj na tých rôznych zahraničných serveroch, tých amerických, čakajú na svoj návrat. Vieme, že v tej azteckej ríši v podstate tam boli krvavé hry. Áno. Celkom pekne je to zobrazené vo filme Mela Gibsona Apokalyptico sa to volá. Áno, Apokalyptico. Odporúčam. Je to dosť brutálny film, ale ukazuje veci, ktoré moc táto garnitúra progresívna, ktorá vlastne ovláda náš svet, nechce ukazovať. A vedia prečo. A v tom filme je presne taká scéna, že vlastne jeden z tých zajatcov z tých malých národov uteká v tom Tenochtitlane a tí miestni hádžu šípy a snažia sa ho zabiť. Ako forma nejakej súťaže. Nejakým spôsobom z toho vyviazne, ale dostane sa vlastne do nejakej jamy plnej mŕtvol vlastne ľudí, ktorí v týchto súťažiach zahynuli. V týchto zábavkách. A keď tak človek vidí všetky tie reality show, tie súťaže, pýta sa, kam to do Parma smeruje. Už teraz sme videli, vlastne, myslím, že to Češi, a neviem, či to nebolo aj na Markíze, ja to teda nesledujem, zradcovia tam, akože ten, čo vypadol, tak bol zavraždený. Ak to pôjde takto ďalej, tak čo? Nebude to ako v tom seriáli, tom korejskom Netflixe? Nejaká súťaž, kde sa budú ľudia pozerať, ako sa medzi sebou na život a na smrť bojujú, nejakí z ulice vybraní. Konec koncov niekedy im prípadá, že tá vojna na Ukrajine je presne takýto podobný štýl. Doslova z dronov zábery, ako sa zabíjajú ľudia. A tie médiá naše to berú ako nejakú zábavku. Ukrajinec podrezal Rusa. Hurá. Alebo v Rusku to možno aj naopak. To čo je? Alebo nejaký debilný záber z nejakého dronu sebevražedného, ako zabil bezbranného vojaka, ktorý sa vzdal. A pritom nejaká smiešná hudbička, že la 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 la. Ukrajinský dron zabil ruského vojaka. Alebo aj naopak. A ľudia to sledujú na YouTube. A zabávajú sa na tom. To čo je? To čo je? Áno, to je návrat k, podľa môjho názoru, k praktikám azteckej ríše. A týchto vražedných, možno vikingských národov. Pretože opustiť jednu vieru, to nie je len tak. Vždycky sa nájde niečo ďalšieho.